zo Starej Ľubovne, aj tu sú, až srdečne vás vítam, vás sa ospravedlňujem, ale to už taká medzinárodná účasť, a takto beriem, že ste časťou regiónu. Nech sa páči, pán starosta z Vysokej. Ďakujem za slovo. Ja ešte sa predsa vrátim k tomu katastru. Jožku, je úplne, či kataster je jedno, či to je, ale my tu máme aj tak najbližšej. A skoro tu je aj najviacej. Pyrohov máme pre každého jedného. Dobre, chcem poďakovať organizačnému štábu za túto peknú milú akciu. Každoročne konánu. Samozrejme ľuďom z našej obce, ktorí prispeli k tomu, aby sme sa tu dnes mohli pohodniť aj s tými pyrohami. Dúfam, že každému jednému sa ujde, tak som to vypočítal, že každý jeden by mal mať, i menšie ako 2. Dobre, a do nového roka prajem všetkým všetko dobré a hlavne veľa zdravia a zajom ústupe.